Konečne! Tak, raneky by boli a zapetaj sa doma. Dám si kávu s kávou alebo z kávice. Čo tu trieskáš? Neviem sa rozhodnúť, či si dám kávu s kávou alebo z kávice. V tom nám pomôže 1 kWh. Čo som študovala, neviem, čo to je. 1 kWh je spotrebovaný počet vatov za 1 hodinu. A ako nám to pomôže? Táto rýchlovárna kamnica má výkon 2400 W, čo znamená, že 1 kWh spotrebuje za 25 minút. A tento kávovar má výkon 1460 W, čo znamená, že 1 kWh spotrebuje za 41 minút. A čo je výhodnejšie? Kávovar. Aha, tak spravím si kávu. Dobre. Babule, nestíham do práce, urobíte aj mne kávu? Jasné. Káva je hotová. Tie baby išli. Á, to je ktorý je môj?